Čaute všetci milovníci a odoberateľe nášho blogu Mammoth Running Team. Sme na našom ďalšom behu a je to beh Devín Bratislava. V poradí už koľký, Mišo? No, pre mňa už druhý Devín Bratislava. A momentálne čítam z toho čísla, je to asi na mojom, ktoré tu mám momentálne schované, 68. ročník národného behu. Prvýkrát sme sa zúčastnili na 11, alebo teda 11,6 minulý rok. Dopadlo to nad hodinu, takže dúfam, že tentokrát to bude lepšie. Počasie máme výborné, môžeš spraviť panorámu, ja budem zatiaľ rozprávať. Kúka mierny vetrík, ale momentálne už nie. Aj po tejto stránke, aspoň na prúdu, rozmažované krky, rozmažované ramena, čo sa často stáva. Predstavilo v auto, sem teraz zrušili. Čiže toto je môj druhý beh celko s Mammoth Running Teamom. Neviem, mňa ste ani posledný videa nevideli. Moja prvá účasť bola teda na prvom Devíne. Volám sa Michal Sventek a som novým členom, dá sa tak povedať. Pocit pred behom určite v poriadku. Som zvedavý, jak to dopadne. Naposledy som mal čas 1:22. Tento rok by som čakal asi tak hodina lepšie ako minule. Pred behom sme si ešte dali také rýchle občerstvenie. Ja som si dal nanúk, tak uvidíme, ako to dopadne. Či mi nebude zle napokon z toho. Lebo som zle pochopil inštrukcie trénera z posilovne, čiže som si dal čokoládu včera večer, čiže už je spálená. Každopádne, ako David hovoril, nádherné počasie, očakávania veľmi vysoké a uvidíme po behu. David? Takže milí odoberiatelia, behu zdar, vidíme sa po dobehnutí.